Dnes rezonuje slovenskou politikou jedna téma. Marian Kotleba čelí otázkam po zverejnení informácií o údajnej luxusnej nehnuteľnosti pri mori. Čo sa vlastne stalo a čo je zatiaľ potvrdené? Portál aktuality.sk zverejnil informácie o údajnej vile pri mori, ktorú spája s Marianom Kotlebom. Podľa článku sa rieši najmä otázka pôvodu financií použitých na jej kúpu. Je dôležité odlíšiť potvrdené fakty od tvrdení. V tejto chvíli ide o medializované informácie, ktoré vyvolali politickú aj verejnú diskusiu. Dotknuté osoby môžu na zistenia reagovať alebo ich spochybniť a prípad sa môže ďalej vyvíjať. Práve preto je dobre sledovať, či sa objavia nové dôkazy, vyjadrenia alebo oficiálne stanoviská. Pri podobných témach sa oplatí počkať na overené informácie a nespoliehať sa iba na titulky. Toto je aktuálny stav podľa dnes dostupných informácií. Ak chcete stručné a zrozumiteľné vysvetlenia najdôležitejších udalostí zo slovenskej politiky, sledujte Minútovú politiku.